viens jau uzstangana cviešam. Stíhacieho sprievodu bombardérov F-17 lietajúcich pevností, ktoré priviezli tento pamätný deň pomoc Slovenskému národnému povstaniu a odviezli si svojich letcov do Talianska, ale o tom sa snáď ešte budeme baviť neskôr. Neviem, či v roku 2012 alebo 2013, nespomínam si presne, tu bol Mustang uvedený po prvýkrát premiérovo po druhej svetovej vojne, tentokrát trošku iným účelom a v inom podaní. No a dneska o tom máme v podaní českého nadšenca Martina Nepovíma. Trošičku pietanilku. Použitie bolo výrazným zásahom do priebehu vzdušnej vojny počas druhej svetovej vojny, pretože jeho dolet a výzbroj umožňovali stíhací sprievod bombardovacích lietadiel na veľké vzdialenosti. Čiže do tej doby bezbranné bombardéry, buď britské alebo americké, sa výrazne mohli brániť týmto výrazným stíhacím lietadlom počas útokov nemeckej Luftwaffe. A zakrátko na to Luftwaffe zmizla z oblohy, takže tento Mustang, skutočne famózny stroj, historicky pohľadu. Časový rozostup medzi druhou svetovou vojnou a dnešným dňom, vidíte, že tento Mustang staré nádherné lieta, takže veľmi, veľmi dobrý stroj i v súčasnej dobe, keď to vezmeme na športové lietanie. Veľmi dobrá pripomienka Red Tail, to bola letka čiste černoská, ktorá lietala na tomto type počas druhej svetovej vojny. Takže ja by som medzičač a za nejaký slabý 10 minút je nasledovať ukážka na Európe 9.7 z bicyklovej letky našej základne. Ešte raz vás veľmi vítam a som rád, že sa v takým hlednom počke navštívili tento letecký deň. Áno, a kým ešte máme chvíľočku času, tak opäť avizujem na autogramiade, by už mal byť aj Zoltán Vereš a takisto pilot MiG-29 polského, takže kto chcete ďalší nový podpis, môžete prísť k nám, vedľa komentátorského stanovišťa sa nachádza Bošek, nachádza sa u nás informačný prístup. Ja by som rád vyžil tvoju prítomnosť ešte kým začne s komentovaním ukážky vášho typu L39. Z pohľadu tých historických kúskov máme tu teraz Mustanga. Z pohľadu toho, čo tu máme na statike, aj na letových ukážkach, ktorý v rámci našich statických ukážok. A taktiež veľká čest je pre nás, že je tu aj síce ešte nedokončený Spitfire 9, ktorý má trupové číslo DUN, čo bolo lietadlo v podstate našho patrona, alebo pilota, ktorého čestné meno nesie naša letecká základňa, a to Ota Smika. Bol to pilot, ktorý bojoval v službách kráľovského letectva a stal sa leteckým esom a v dnešnej dobe je našim v podstate patrónom, alebo nesieme čestné meno, zmiešané krídlo generálmajora Ota Smika. Dobre, ďakujeme. Máme tu trošičku aj také administratívy, máme tu svojho priateľa. A nech sa páči, rozdávam sa. To a čo urobil potom, prečo práve tam jedna zaujímavosť je aj to, že bol aj veliteľom krídla. Výnimočný stav v kráľovskom letectve, kedy celému krídlu mali
nie Brit. Áno, určite veľká čest. Dúfam, že sa podobne ste užijú slovenskí piloti aj v budúcnosti. Samozrejme v mierovom stave a dosiahnuto svojim pilotným majstrovstvom, takisto ako pri dnešnom leteckom dni svojimi ukážkami. Určite a dodnes panuje priateľstvo a spolupráca medzi Kráľovským letectvom Veľkej Británie a Slovenským letectvom. Práve v uplynulých dňoch prebiehalo cvičenie Slovak Hawk, ktoré bolo zamerané na výcvik a proste taktiku manévrového vzdušného boja, kedy bojovali britské lietadla Hawk zo STEI letky a naši lietadla MiG-29 a L-39. Mnohí mi dali zapravdu i vo svojich výpovediach, mnohým členom ja z slovenského vojenského display teamu, keď hovorili, že najťažšie a zároveň najhodnotnejšie je lietanie pred domácim polom. Jednoznačne je tam faktor tej trémy a taktiež snaha urobiť to, čo najlepšie. Tým pádom áno, je to veľký zážitok a tešíme sa na ukážku, ktorá bude nasledovať za malú chvíľu. Ešte by som chcel poďakovať pilotovi P-51 Mustang. Ďakujeme za krásnu ukážku nádherného lietadla. Dúfam, že si zaslúžil aj potlesk.